OK, ahoj, ja som Karol, toto je moje a sme sa rozhodli, že budeme robiť video gaming moje, lebo nejako nemáme čas blokovať a postovať všetky veci, ktoré sa v moje dejú, tak sme uznali za vhodné, že to video bude rýchlejšie, interaktívnejšie a budete včas informovaní o všetkých novinkách v moje. A keď vznikalo moje, tak prvý partner, ktorý ma oslovil so spoluprácou v rámci potravín, bola ľútenica, tak dnes si spravíme ľútenicový chlebík. Je to výborný bulharský priešmak, papriková nátierka a ukážeme vám, ako to robíme v moje a ako si to vy môžete spraviť u seba doma. Na pravý bulharský priešmak budeme potrebovať chutné čerstvé pečivo, ľútenicu, slovenský slaný syr a rukolu. Slaný syr môžete nahradiť akýmkoľvek balkánskym syrom slaného typu. Sme si odkryli krát chleba, natrme si ho hrubou vrstvou ľútenice. Ľútenica je hlavne z grillovaných paprík, rajčín, mrkvy, je bez chemických a konzervačných látok. Posypeme ju bielým slaným syrom. A návrh rukol. U nás máme tento šmak za €60. Tak keď sme si spravili ľútenicu, tak si musíme zjesť. Na zdravie a verím, že sa vidíme v moje pri pravom bulharskom priešmaku. To musí zažiť.